Dobrý deň, chcel by som vás privítať na našom novom channeli, ktorý sa volá Slovak Film Studio. Toto je náhrada za privítacie video, pretože to som nechťac vymazal. No, to bolo oveľa lepšie, tak teraz vám natočím iba obrázok a hovorím k tomu. Potom, ak chcete, tak môžeme ešte raz natočiť to vítacie video. A som zakototaný. Na tento channel budeme natáčať filmy, skeče, budeme tam natáčať nejaké pohľady na hry a takéto. A hlavne tie Minecraft filmy, no. A zatiaľ sme v týme iba 5 alebo 4. No, takže určite bude nejaký nábor. A tak ďakujem za pozretie tohoto videjka. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like. Ak u nás nemáte odber, tak ho dajte. Ak chcete napísať niečo, tak napíšte do komentárov a uvidíme sa na budúce. Takže čaute.